Toto je služba, ktorá napíše CSS kód za teba. T Trasu ruky, som vypil 3 litre kávy. Robil som web pre klient, alebo klient chcel web. A ja, že klient, spravím ti web, ale taktiež o tom spravím kurz. A klient, že OK, a tak aj bolo. A spravil som web cravegame.com. Otvor si tú stránku, toto som vyrobil. Ale taktiež som počas toho vyrábal kurz. Vyrobil som kurz, kde teba naučím vyrobiť tento web tento istý web. Ten kurz má 2,5 hodiny, patróni ho sledujú už teraz, takže ako chceš vidieť hneď teraz, Patreon, pridaj sa tam, môžeš pozrieť, je to kurz, kde ťa naučím vyrobiť od nuly, od prázdneho čistého súboru, reálnu, používanú, funkčnú, živú stránku. Je to responsívny web, takže je pekný od mobilov, cez iPady, cez veľké monitory. A ja ukážem ti v rámci toho kurzu jednak, ako takýto web vytvoriť, ale je to plné takých rôznych malých fint a fíglov. Naučím ťa používať moderné CSS prístupy a moderný kód k tomu, aby si písal také pekné responsívne stránky, ale fígel tu je v tom že nie všetky riadky kódu som napísal sám. Totiž existuje služba, v ktorej mimochodom prstý má jeden z mojich bývalých študentov, čo je ťažká frajerina, ktorá vie napísať kód za teba. No ono to funguje tak, že dajme tomu, ty robíš stránku a máš rozrobený web a máš tam obrázky, sú tam len tak nakydané, škaredé, hnusné. A tá služba funguje tak, že vždy tam prídeš a že klik, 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 že tu mám nejaký problém tu mám obrázky, ale prosím vás, správte mi z toho nejaký pekný image slider, alebo nejakú peknú galériu, alebo tak. Alebo dajme tomu, že tam máš rozbité nejaké menu, hej, hore máš navigáciu a je rozbitá na iPade, dajme tomu. Tak klikneš, že klik, že hej, počujete, tu mám nejaký problém, že môžete sa mi na to pozrieť. A ja počas toho ty ďalej vyrábaš svoj vlastný web, svoj vlastný kód, pokračuješ ďalej v tvojej robote a zrazu ding, ding, príde ti e-mail, že hej, už to máš. A tebe sa vráti normálny kód hotový CSS kód, ktorý len vložíš do svojho kódu a pokračuješ ďalej. Čiže takéto niečo si ukážeme teraz, skočíme do toho kurzu. Znova, pripomínam, 2,5 hodiny dlhý kurz, ktorý patróni už teraz sledujú. A toto je časť kurzu, v ktorej som použil práve túto magickú CSS support službu. Poď. Pozri, to je taká dokončenejšia verzia tej stránky. K tomuto približne plus minus zatiaľ smerujeme. Ja tu teraz vyrobím tento header, vidíš, že on sa jemne hýbe, keď scrollujem a to logo sa hýbe trošku inou rýchlosťou. Dole tomu pridám footer, na tom footer je možno zaujímavé to, že pri menšom skríne sa preusporiadajú tie elementy. No a keď si pozrieš, tak teraz tretí element sú tieto odkazy a štvrtý sú tie logá, ale pri väčšom skríne tretí sú logá a štvrtý sú odkazy. A teda to je špecialitka CSS grid layout. všetko vysvetlím, efektíky, kade, aké, hen, to, toto, tamto, všetko možné, ale čo? O čo tu ide? Ja tu mám farbu na pozadí, takúto nejakú blech, ale ja chcem umenie, a klient chce umenie na pozadí. Takéto. Uuu, hello, hello. Oh, Who is a good boy? Chce umenie na pozadí. <laughs> no a ja občas spomínam Stana. Stano mal 28 rokov, keď napísal prvý riadok kódu robil okrem iných vecí aj kurz u mňa. 6 mesiacov sa tomu intenzívne venoval, hneď potom dostal stáž, potom prešiel do startupu a vymenil takto zo pár firiem a rástol a stúpal a teraz založil vlastný startup. Že stylers.cloud je ten web, ktorý okrem iného ponúka aj takúto službu pre developerov. Nájdeš to aj na css.support, to je normálna web stránka, ono celkom možno aj tieto animované obrázky to vysvetľujú. Ale aj tento texty a že si zaseknutý na CSS-ku. My ho napíšeme za teba. A reálne to funguje tak, že ty spustíš jeden príkaz v konzole a zrazu priamo na tvojej stránke môžeš kliknúť, že, že e, klik. Toto chcem zmeniť. Klik toto CSS napíšte za mňa. Bum, toto mi opravte. No a tebe sa potom vráti výsledný CSS kód, ktorý napísal niekto iný, tebe príde hotový CSS kód, ty ho len vložíš, nakopíruješ do svojej stránky. No a ja ti toto ukážem v praxi, pretože ja som v skutku stuck. On si je sa zaseknutý na CSS, -ku. vyrábam túto stránku. Ono je to web pre novovznikajúcu vznikajúcu videohru. Volá sa Crave Slovenska, mimochodom. Daj im wishlist na Steam. -e. Vyšli z na túto bum, lebo že vraj to developerom naozaj veľmi pomáha, Sú so, strašne dobrí ľudia sú to. Daj im vyšli. Anyway, je to hra, má hrozne pekný art a pochopiteľne tento art chcú ukázať svetu aj na svojej web stránke. Čiže klient chce, aby tento obrázok slúžil jednak ako pozadie tej stránky, ale taktiež chce, aby sa so tak paralaxovo posúval. Paralax je ten efekt, že veci, ktoré sú k tebe bližšie máš pocit, že sa posúvajú viac počas pohybu, počkaj, napríklad táto ruiner stránka, tuto dole, hej, mám tu background a ten background sa posúva spolu s tým, ako, ako scrollujem. A do toho príde takáto veľká budova a tá veľká budova sa posúva rýchlejšie ako ten background, ale ešte bližšie ku mne, pred ňou, stoja tieto menšie budovy. Tieto menšie budovy sa posúvajú ešte rýchlejšie a tieto ešte rýchlejšie. A keď scrolluješ a ten, a ten pohyb tých elementov je naviazaný na scroll. Na hrozný život to dáva tomuto bebu a klient chce niečo podobné na tejto stránke, aby napríklad tieto fičúry tej hry sa zobrazovali postupne, keď scrolluješ hore dole tou stránkou. Čiže ty scrolluješ, užívaš si ten pekný Ardon, sa posúva a počas toho sa ti niečo rozpráva o tej videore. No a práve toto, tento paralax im zadám na úlohu. Pretože som indeed zaseknutý na CSS. Buď tento paralax neviem spraviť, alebo sa mi ho nechce robiť, alebo ho nestíham spraviť, aj ja chcem využiť tú službu. Na no a uvidíš, ako simple to je pretože, pozri, pozri, šimaj, celý proces je toto. Čiže chcem sa get started, iba stačí mi vytvoriť si účet, zaregistrovať sa. Uh -huh. Uh -huh. Get started. A toto je celé. Hej, mne stačí tento kód skopírovať rovno po tej registrácii a môžem ho spustiť v konzole. Prípadne samozrejme ho môžem skopírovať aj do svojho HTML kódu. Ale na ukážku, hej, zaregistruješ sa, skopírujem si tento kód, vrátim sa na moju stránku, otvorím si konzolu, spustím ten kód a čo sa stane? Je, že sa mi nalouduje takáto frajerina, kde ja sa prihlásim. A môžem zadať nový task. S čím konkrétne potrebujem pomôcť? No mohol by som vyznačiť nejakú konkrétnu časť stránky, celú stránku, prípadne skúsim plesnúť pin. Uvidíme, že skúsim plesnúť pin sem. Bude to naznačovať možno, že sa jedná o celý ten background, ale ja im to, ja im to ešte popíšem. Alebo môžem skúsiť, že vymažem ten pin a skúsim part of page. Dobre, toto bude ešte lepšie. A selectnem si element. A selektnem. Uu, uh, nice. <laughs> Či keby mi ide o to, vylepšiť celý tento jeden feature, tak si vyznačím tento element. Ale ja skúsim vyznačiť tento celý obrovský background. Je to main element na stránke. Presne tak, tento chcem changenúť. Ako má vyzerať? ako image alebo ako description. Čiže ja môžem nahrať obrázok toho, že hej, táto časť stránky chcem, aby vyzerala ako tento obrázok. Prípadne môžem zadať nejaký popis. Ja im zadám popis s tým, že až je to tu vidno, je tu napísané, že ak je to možné, tak prosím pridaj aj nejaké odkazy s exemplami. Ja už som si napísal, sú to Slováci, hej, tí ľudia, prevažne, s nimi komunikujem po slovensky, ale aby to vyzeralo nejak, tak som napísal tento popis v angličtine. To, čo som vysvetloval tebe pred chvíľou, hej, má tam byť so background a tak ďalej. Prihodil som tam aj odkaz smerujúci na tento, tento súbor s dizajnom a popísal som, že čo približne by sa malo stať. Teoreticky toto by malo byť, hej, že submit task. Parallax background Oh, takže ja chcem Beautiful Parallax Background takto nazvem tento task a ja prípadne ešte môžem, že na tento background hore, tento veľký header sa so celkom plynule pekne hýbe keď som na počítači, ale na mobile na iPhone som to skúšal a tam to hrozne eee, eh, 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 tak seká škaredo. tak čisto teoreticky možno možno vyskúšam aj takéto, že keby sa nudili, tak part of page selectnem si selectnem si header a popíšem, že že the movement is janky on mobile. Make the animation smooth please. <laughs> Urgency dáme, že ok, very low. <laughs> je, to, je to v pohode. Submitnem task, header, movement, sucks, si to názvem. No a teraz, ja ich nechám pracovať na mojom backgrounde a medzi časom ja budem riešiť footer alebo niečo ďalšie budovať tú stránku, ďalej robiť si vlastné veci a čakať na ten moment, kedy ping dorazí ich kód. Ich kód mi zaklope na dvere a ja ich s láskou otvorím. Neskôr v kurze. budem, potom naštvaný, alebo to bude tak dobre, že zomrem na mieste, akože jeden môže len dúfať, že zomrem. zomrel som, v skutku. Teraz sa k tebe prihováram zo ako akože celkom v pohode, tu je len trošku teplo, ale... to je, je normálne, teraz je teplo. Vrátil sa mi kód. V tomto momente sa mi vrátil kód, ja som potom pokračoval, ďalej som vyrábal header, footer, ďalšie časti tohoto môjho webu. V rámci toho kurzu, ktorý pripomínam, má 2,5 hodiny, patroni ho už sledujú, ty ho budeš sledovať aj tu, neskôr daj mi odber, like, všetky tieto veci, aby ja si mal celý tento dlhý kurz, kde vyrobím reálnu appku, reálnu stránku v tomto prípade, pred tvojimi očami. Vrátil sa mi kód od služby CSS Support a teraz uvidíš, že ako ho zapracovávam do môjho kódu bola to komplexnejšia robota, lebo ja som od nich chcel dosť veľa, takže bolo treba zmeniť nie iba CSS kód, ale aj HTML kód. Toto bol môj e, súboj s tým. Nebol to súboj, bolo to úplne, že úžasné, lebo to, čo sa mi vrátilo od nich, bolo nádherné. Akože otvor si tú krej e, stránku, akože, oh my god, je to strašne pekné. <laughs> Poď. Robil som na svojej stránke a teraz mi prišiel e-mail. E-mail od CSS supportu, že môj task je done, je hotový. Čo nie je celkom pravda, hej, lebo ten e-mail mi prišiel už dávnejšie a je mi naozaj je mi, mi strašne ľúto, že som sa nenahrával. Že som nenahral svoju prvú reakciu, pretože akože ten, keď ja som ten paralax zbadal, tak mi tak trošku, trošičku mi vystrelilo mozog von z planety. Vieš, ak James Webb teraz vypustil tú fotku vesmíru, tak ja keď som zbadal ten výsledok, čo oni spravili, tak moja, moja, moja myseľ sa roztrieštila na trilióny kúskov a každý bol vystrelený do inej galaxii. OK, pozri sa na to, ono to funguje takto. Príde ti e-mail, že tvoj task je dan, ty znova v konzole spustíš ten snippet od nich, prihlásiš sa, ak sa potrebuješ prihlásiť, ak nie, môžeš si zobraziť task list. A v tom task liste je tu toho o niečo viac, ako bolo pôvodne, to vysvetlím, ale tu máme môj Beautiful Parallax Background. A svieti tu, že je done. No a keď si ho vybereš, ten task, ktorý je done, že vraj, tak pribudne tento blikajúci svietiaci magický gombík. Preview Result. A teraz výdych a nádych, lebo, okej, okay, počkej, takto. Toto je stránka, tak ako vyzerá. Ale teraz, Preview Result. Um... Ok, ok, oh, ok, oh, oh my god, jesus, oh jesus, tak strašne dobré, <laughs> tak strašne dobré, tento moment, keď sa tu objaví ten voč, oh, ono by to malo, počkaj, ono to funguje aj na, na, choďte preč, vymesi, že, ono to funguje aj na menších skrínoch, aj na takom, ach, oh, jesus, na telefóne som si to skúšal, je to v ťažkej pohodičke, ach, oh, jajajaj, jajajaj, jaj, jaj z x menov. Hej, mám tu preview okno, ktoré môžem si umiestniť kam len chcem, to je jedno, sem. Oh. Oh. Toto je tá chudoba, ktorú ja som vytvoril. A toto je to bohatstvo, čo mi príš. Och, či je tak strašne pekné, ak sa jemne tie vrstvy hýbu cez seba. Juj! How, how, štek, štek. To není to, čo robí vlog, ale to je jedno. Pozri, ach. Ako hovorím, nechcem sa príliš tváriť, nechcem tu hrať, že aký som z toho odvarený, ale ako som, ja už som to rozdýchal, ja už som bol neskutočne odvarený, keď som to zbadal prvýkrát. A tento moment, keď ja som išiel do letov stránkou a tu, keď som skroloval okolo toho vlčka, ktorý začal dominovať celému tomu prostrediu, ako najväčší čávom ma tu pozdravil, že čau ja som teraz tu. Kill the wolf, tuto vlavo. ach, ach. No šťastný som bol. Tak ja som, ja som nevedel celkom, že čo mám čakať, keď som tie tásky tam zadával, ale vrátilo sa mi presne to, čo som chcel. A to sa nestáva. Sa A akože s tým, že bol to samozrejme proces, lebo keď vypnem tento preview, ako už bolo vidno, hej, mám tu viacej táskov. Naklikal som tam také podtázky, Hej, že čo to je parallax obrázok presvitajúci pri menšom skrine? Boli tu nejaké problémy proste. Také, také malé drobnosti. Totiž ono to funguje takto. Ja som zadal beautiful parallax background. Vrátil sa, mi, e, vrátil sa mi správa od nich. A ty to môžeš akceptovať alebo nie. Vrátil sa mi CSS štýl od nich. Spolu k tomu štýlu sú priložené asety, ktoré sa dajú stiahnuť spolu, ak to bolo potrebné, sú to nejaké HTML modifikácie, ktoré ja musím spraviť v mojom kóde. Avšak, tuto dole je taký červený, že Complain button. Complain je stiažovanie sa, máš som možno sa pošťa. Ja som sa im trošku postiažoval, aj keď postiažovať je veľmi silné slovo, lebo bol som spokojný, ale mal som trošku feedback. Poprosil som ich napríklad o to, aby toto, tento scroll ja počkajte, preview. Aby ten scroll ako taký trval dlhšie, aby som si ho viacej mohol vychutnávať, hlavne na menších skrínoch. Na menšom skríne na takom telefóne tam bol taký element, ktorý presvítal a nemal presvítať. Ja určite každý z takúto, každú z týchto drobností som ja zapísal pomocou tohoto Complaint buttonu. Vyplnil som im správu. Veľmi podobne to funguje, ako keď zadávaš nejaký task. Naklikáš, popíšeš, kde je problém a postupne sa mi vracali opravy. No, či popridával som nejaké feedbacky, Ďalej som medzi tým pracoval na svojich vlastných veciach a oni zapracovali každú moju odozvu. No a teraz sme tu, kde cez tento preview result si môžeš zapínať a vypínať to, ako stránka vyzerá pred a po zmene. No a teraz ako ten tool samotný píše, lopta je na mojej kopačke. It's my turn. S tým, že ja teraz idem upraviť kód. Jednak tu teda mám to ich CSS. Vidíš, že ponúkajú aj SAS, keby o to išlo. Ja som v tomto kóde používal čisté CSS, takže ja si ho môžem skopčiť. Teoreticky si ho môžeme porozdeľovať. Hej, mám tu nejaké root nastavenia, nejaké HTML nastavenia. V teórii by som to mohol dávať napríklad do e, general CSS súboru, ale v rámci jednoduchosti ja to zatiaľ spravím takto. Ja si vytvorím kompletne nový súbor Paralax CSS, do ktorého vložím všetok ten kód, ktorý oni napísali a tento CSS súbor ja vložím do HTML ako najposlednejší, aby ich zmeny prepisovali môj kód ich zmeny budú mať prioritu. Toto mi potom dá možnosť aj, že veľmi jednoducho napríklad vypnúť ten, ten, ten paralax tie ich zmeny, ak ich nebudem chcieť zrovna. Zároveň ja ale viem, že ja potrebujem spraviť nejaké zmeny v HTML kóde, ale za zároveň viem, že keď sa nechám zobraziť štýl, je tu takýto Download Assets button. To budú assety, to sa mi vráti zipko. Vieš čo, bráško? Dovol mi, popapi stiahne sa mi zipko a to zipko je plné tých obrázkov, ktoré sa budú paralaxovať na pozadí. Kde ja si do Images foldera vytvorím nový folder, že bg, background, a z toho zipka nakopírujem všetky obrázky, ktoré oni vyrobili. Dobre, teraz keďže ja nepoužívam SAS, mám taký dojem, že v CSS, v tomto Parallax CSS, musím si overiť, že ako fungujú tie adresy, tie cesty. Hosted URL, také niečo neexistuje u mňa, ale ja viem, že ja tie obrázky mám vo foldri Images BG. Takže ja si označím všetky výskyty tohoto hosted URL. Namiesto toho vôjdem do foldra Images lomeno BG. A ďalej táto false časť označím si všetky výskyty a vymažem. Takže teraz by mi to mali zostať správne cesty. V rámci CSS súboru No a najdivokejšia je táto časť, kde ja potrebujem poupravovať svoj HTML kód podľa zmien, ktoré tu oni popísali. Takže okrem štýlov, HTML modifikácie. Lebo tá moja parallax animácia je taký dosť veľký zásah. Nestačí tu upraviť iba CSS, museli mi oni trošku pomeniť aj môj HTML kód. A podľa týchto indícií to ja môžem dávať dokopy. Napríklad, že ja do svojho kódu potrebujem vložiť nejaký nový HTML kód a to je takáto sekcia parallaxoidných elementov. A túto sekciu ja potrebujem vložiť inside, čiže dovnútra main elementu. Ďalšia vec, čo musím spraviť je e, presunúť features container dovnútra parallax element. Je to také trošku divoké, hej, tieto popisy, ktoré sú tu. Avšak jedna dobrá vec je, že, tučka, to je toto, čo to, á, že musím vrapnúť elementy, všetky tieto elementy, header, navigácia, main footer, ja ich musím obaliť do nového divu, ktorý má class content wrapper. No. Takže môžem ísť podľa týchto popisov, alebo taktiež, a toto je super vec, že spravili, je, že do, keď si ja nechám otvoriť DevTools a cez inspektor sa pozriem na svoj kód, na môj HTML kód, tak počkať, ja sa môžem prepínať, hej, ja si môžem zapnúť preview result a priamo cez DevTools sa popozerať, že aké zmeny tu vznikli. Napríklad pribudol mi tento div class content wrapper, ktorý v sebe drží všetky tie spomínané elementy, evidentne s výnimkou now elementu. A geniálna vec, taká drobnosť, je, že týmto HTML elementom pridali atribúty, ako napríklad inserted by Styler's Cloud. Podľa toho to viem, že tento element neexistuje v mojom kóde, oni ho tam pridali. Moved by Styler's Cloud znamená, že existuje v mojom kóde tento nav, akurát, že oni ho potrebovali premiestniť inám. Čiže v kombinácii s týmto popisom, HTML modifikácií a v kombinácii s tým, že ja si môžem cez preview result nechať zmeniť kód a mám otvorené deptus, tak postupne poupravujem to, čo potrebujem. Napríklad teda elementy header, main a footer obaliť do div content wrapper. Čiže div content wrapper, do ktorého dám header, celý main aj footer, tie zatiaľ mám prázdne, navigáciu môžem nechať dole, aj keď mne možno by väčší zmysel dávalo, keby navigácia bola hore nemám dojem, že tá navigácia tak či tak ona má fixnutú pozíciu, takže malo by byť jedno, že či sa nachádza v HTML kode hore alebo dole, lebo ona sa fixne aj tak úplne do ľavého horného rohu celé mojej stránky. Takže ja si nechám najprv navigáciu vonku, ostatné obalím do elementu s klasom Content Wrapper. A čo sa ešte zmenilo okrem toho? V main elemente všetko vyzerá byť obalené do sekcie s klasom Parallax. A potom prichádza moja sekcia, ktorá drží jednotlivé articles. No dobre, takže máme tu section s klasom Parallax. Ja si myslím, že nič nehovorí, že to musí byť naozaj section. Že kľudne by to možno mohlo byť aj div. Dôležité je, že bude mať klas uh, Parallax. Do toho presuniem svoju section. <laughs> A okrem toho teda, že v elemente s klasom Parallax, počkajte znova, tento tab size musím zmenšiť uh, indent using tabs na dve miesta, aby mi zostalo viacej priestoru na manipuláciu. Čiže v paralaxe ja teraz mám svoju section, ale okrem toho tam popribúdali všetky tieto divy. Ja to skopčím rovno odtiaľto. aj nechám si cez DevTools editovať ako HTML tento kód. Vytiahnem si všetky elementy, nakopírujem ich do svojho kódu. Počkaj, kam to patrí? Do Class Parallax, čiže sem nad moju sekciu pôvodnú ja pridám tieto divy s klásmi, kde inserted by stylers, toto ja nepotrebujem hej, čiže označím si všetky výskyty vymažem, zostanú mi takéto prázdne divy a toto by malo byť OK? Aj keď počkať, zarendev tu pozriem sa na to, že aké zmeny, aké HTML modifikácie som tam mal porobiť vložiť parallax element a v ňom všetky tieto divy to mám presunúť Features Container, to je tá moja sekcia, do elementu s klasom Parallax. OK, to som spravil. Ďalšia je, že obaliť všetky elementy s výnimkou tej navigácie do Content Wrapperu, to som spravil, a navigácia sa vyťahne von z neho. V teórii, keby sa ja pozriem na svoj web, Oh, oh, <laughs> hej, teraz som na mojej stránke ktorú mám u mňa lokálne v počítači, takže, takže, oh my god, oh, hello my guy, hello my guy, to je nejaký problém na spodku, ale to môže byť spôsobené tým, že ja som ešte nedokončil poriadne svoj futer. och, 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 mám parallax, dodaný vďaka CSS supportu, man, No, mm. je pravda, že tá zmena, tá úprava HTML kódu je trošku komplikovaná a frustrujúca zatiaľ, to je pravda, ale tvrdia, že presne to práve majú na to-do liste spraviť taký pekný div, aby ten proces úpravy HTML kódu bol jednoduchší. Čiže ty, keď budeš tento styler používať v budúcnosti, respektíve tú CSS support službu od nich, tak tento HTML meniaci proces už možno bude jednoduchý a prehľadný a priamočiari. Hej, kúkneš si tvoj kód versus ich kód a ideš, porobíš čo treba. V každom prípade mám Parallax na mojej stránke a ja som ten kód nepísal. Napísal ho stylers.cloud respektíve css.support. A mne posledné a jediné, čo zostáva, je poďakovať. I oficiálne, keby všetky tie zmeny porobím aj tu, na cravegame.com, tak pravdepodobne by mi to samé zaznamenávalo ešte aj, že či som spravil tie zmeny v HTML kóde správne. Avšak, vieš čo? Ja som extrémne spokojný s ich robotou. Čiže jednoznačne, čo sa týka Beautiful Parallax backgroundu, jediné, čo ja môžem spraviť, je akceptovať to, čo títo ľudia spravili. Aký bol môj overall experience? Um, fucking loved it, dude. Because... Tak už bolo povedané, odstrelilo mi dekel von z tejto galaxie keď som to prvý... Tá pauza bola, lebo môj mozog si nedokáže zapamätať prvýkrát, či to má byť spolu alebo oddelenie. Absolútne, ani keď čo robím, si to neviem zapamätať. <laughs> Ale tuším, prvýkrát je spolu a prvý raz je oddelenie. Odstrelilo mi z tejto galaxie, keď som to prvýkrát zbadal. Neskutočná vec. Spokojnosť je gajzel. Vďaka. A srdiečko. Uh, strašne akceptujem to, čo spravili. Finish. Beautiful. This has been successfully accepted. Boom. Potom som tu mal ešte nejaké ďalšie veci. Mal som tu aj tieto subtázky, ale tak to už môžem poakceptovávať aj mimo videa. Dôležité je tento Beautiful Parallax Background a v skutku uh, hello. Hello. Je beautiful. I like him. I'm gonna keep him. Yeah, Sračne pekné to je. Uh, Botka .support, choďte do toho, e, šťastný som. Legitímne, že... Šťastný Ša, som, že... že moje kurzy aspoň trošku pomohli človeku. Dostať sa so do situácie, že... robí veci ako toto. Spolu so s týmom ľudí samozrejme. CSS.support. Chodte si to skúsiť. Zdarma. Mám tu Parallax. Takže tak, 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 tak frajerina, nie. A, tu teraz povedla mňa niekde bežia mená patrónov. To sú ľudia, ktorí ma podporujú. Patreón je niečo, ako keby mi zo dve, tri kávy mesačne kúpiš. A vďaka podpore týchto patrónov, všetkým vám ďakujem, mimochodom, môžem vymýšľať takéto somariny. Hej, že príde za mnou kamoš, že robím hru, nespravíš mi stránku a ja že OK, ale spravím z toho aj kurz, príde ďalší kamo, že hej, robím takúto službu, Nevežu nejak, jasné, to je super, super, to oni dokonca ani neprišli za mnou s tým, že či by som im to odprezentoval, tento, tento CSS support, oni mi to len ukázali, že hej, že bráško, že ty si mi pomohol naučiť ma programovať a všimaj, čo robím teraz, robím takýto, takúto, takýto startup a ja že čach, to je paráda ja ti môžem vám o tom spraviť ja som sa ponúkol, že spravím video o tom lebo sa mi to hrozne páčilo celý tento koncept čiže takéto somarinky klbiť 16 veci do jednej si môžem dovoliť práve vďaka práve podpore od vás na Patreone, takže ja budem rád za každého, kto sa prída na Patreon špeciálne som rád za tých ľudí, ktorí z, p -p platia z, 69 rovných eur čo je v tomto prípade pretlak.sk a bzo.com. Ja dúfam, že sa obaja stretnete a že sa vám zapletú nohy do takej formy, že padnete, ale bude to hrozne milé, lebo iba tak sa oprete o seba a bude tam taký nečakaný kontakt medzi vami, ktorý bude taký, že, o, že vlastne to je celkom milé mať nejaký ľudský kontakt a budete si povedať, že to nebude, to nebolo tak, že škaredý pád, bol to pekný milý pád. Podobne ako ja teraz padám cez slovenský jazyk, robím kotrmelce rovno do záchoda, mal by som presto rozprávať, a ísť na ten záchod naozaj. Ďakujem patrovaní, vidíme sa neskôr pri ďalších videách. Čaute -brm a čaute.